Žilinský samosprávny kraj predstavil projekt elektronizácie služieb, ktorý ponúka občanom možnosť vybaviť prostredníctvom internetu 71 služieb priamo z domova. Z čoho polovica zhruba služieb je informačných a polovica služieb transakčných, ktoré umožnia občanovi priamo z miesta domova prostredníctvom internetu robiť rôzne podania tak, aby nemusel navštíviť úrad komplet v elektronickej podobe. Zároveň mu umožní táto služba kooperovať s ostatnými organizáciami v rámci štátnej správy, kde je možné priamo prostredníctvom úradu Žilinského samosprávneho kraja vyžiadať dodatočné informácie, treba z generálnej prokuratúry, katastra nehnuteľnosti, ktoré doteraz musel občan doložiť. Teraz už nebude nutné, v podstate občan iba požiada, že tieto informácie v podstate dá nám súhlas, že tieto informácie v jeho mene môžeme vyžiadať a my ich si vyžiadame bez toho, aby on musel dodatočne v podstate oslovať ďalšie úrady a dodávať ďalšie informácie, ktoré sú súčasťou štátnej alebo verejnej správy. Podmienkou fungovania transakčných služieb je elektronický občiansky preukaz s čipom. Ten čip musí mať aktivovaný a mal by mať na tom čipe zaručený elektronický podpis. Toto je v podstate nevyhnutná podmienka, aby on dokázal v rámci e-governmentu podávať elektronické služby, lebo tým zaručuje svoj podpis na daných dokumentoch, ktoré dodáva vo svojom podaní. Veľa zlepšení a výhod prináša portál najmä v oblasti dopravy. Na novom elektronickom portáli budú vždy aktuálne údaje o plánovaných prekážkach na ceste, údržbe a rovnako čerstvé novinky, ktoré sa týkajú ciest 2. a 3. triedy. Podnety o problémoch na cestách môžu podávať aj samotní obyvatelia kraja. To znamená, pokiaľ sa vyskytne problém na ceste 2. a 3. triedy, ktorú má v gestii Žilinský samosprávny kraj, občan môže prostredníctvom tejto služby podať podanie na úrad, oznámiť nejaký nedostatok na ceste a úrad v podstate zabezpečí jeho odstránenie v čo najkračej dobe. Projekt elektronizácie služieb v Žilinskom samosprávnom kraji začal v roku 2012 a rozpočtový náklad bol zhruba 4,2 milióna eur. Z toho 95% je z fondov Európskej únie a štátneho rozpočtu a 5% z prostriedkov Žilinského samosprávneho kraja.